Takže ahojte, dnes vám ukážem moje nové sticky, aj keď niektoré už tu mám už z minulej série, to nevadí, ale vám ich chcem ukázať. Takže prvé vám ukážem z minulej série. Z minulej série mám takéhoto Frankyho, je fialový, Nevidím je ani neslyším. Co udělej? Kdo má co udělat? Tak? Nemám. Potom tu z prvej série, z minulej série je tento. Puf, puf. Puf, puf. Ja som netočila video, keďže ja som netočila video myslím, takže som netočila video s tými z minulej série, pretože mala som ich ešte viac a mala som aj kúpiť, ale netočila som. Potom takého Igora z minulej série. Prvé vám poukazujem z prvej série, takže z minulé, takže nemusím vám hovoriť, že tu je Igor, nemusím vám hovoriť, že to je Igor. Tu je Snakey. Doufejme, že jen jeden. Jinak máme problém. Asi mám nový plán. Tak a teraz ukážem z druhej série. Takže nového sticky. Prvé vám ukážem, ktoré asi som tak ešte mala. Minulé, čo som točila si video, že naše sticky a losovanie, taký som to názval dala, no tak teraz vám ukážem, že aké som presne mala, pretože mám aj inšie sticky, ale nejaké už proste ešte ukážem. Viny sa leskne, len sa leskne tu Viny. Mám to na tomto napíš na tom texte sa, takže bude sa to odlepovať. Takže takýto tupý len 4 rúžových, takýto tupý. Potom mám tu púzdla. Púzdla. Čím víc ho opravujeme, tím víc věcí odchází. Všechny naše úspory jsme dám. Potom počkejte, tak jo. Ano, to půjde. Tu dalej. Jen kdyby to nebyl ten západ. Původně to přece nebyl. A poslední tento tu Winker. Osvěžovač vzduchu. Železák. Tak. Ja to otočím. Prepačte. To... Tak, toto dám. Je mi ale trochu líto. A tu mám nové... To dám. A teraz vám ukážem nové sticky. Mám už tu 4 nové sticky. Takže mám tu... Počkejte. Myslela jsem, že si třeba cítit. Delun. Milovný zápas a taky no tak moment. Co si to dovoluješ? Já jsem Melchior, svobodný pán Spanke a... Víš co? Straš si tu sama. Potom mám tu dve chobotnice. Jedna hnedá chobotnica, určite. Sám si stará rybí hlava. Craigy. Je rybí hlava, přesně tady. Všiml jsem si ji až teď, ale ta smrdí. No potom mrzklík tento zelený a má len jedno oko. To mi dala moja kamoška. A potom tu mám aj takéhoto Oscara, ktorý bude tam. Ať se stane cokoliv, za všechno může duch. A prý taky smrdím. Dobre?
Franky. Fufu, Ano, ale nemohu odejít domů. Čemu je pak takový duch? Tak. Čiže toto boli všetky moje sticky aj z minulej série. A tak teraz dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že dáte aj nejaké lajky, komenty, alebo proste niečo také, hlavne aby som chcel proste tam nejaké lajky a komenty. Takže tieto všetky sticky takéto mám. A keby ste chceli sa a potom môžete prepáčte, lebo sticky vypadajú a potom môžete aj vy mi natočiť, keď ma niekto pozná, možno, že niekto si urobil YouTube a chodím s ním do školy alebo čo. Keďže neviem, ale som piatačka a takže chcem povedať, že keby ma niekto poznal, nech mi napíše komenty alebo niečo také, alebo neviem, keď niekto chodí na YouTube. Chcem, aby ma niekto aspoň poznal, keď ja bývam vo Valolíkoch, takže ja bývam vo Valolíkoch a vlastne teraz vidíte, tu mám dozor a takže ja bývam vo Valolíkoch a chodím do školy tak do Valolíkoch do školy. No a číslo školy máme 165, keď ma niekto poznal, povedzte mi to, napíšte mi to na komentár, do komentárov. Tschüss!